14. november 2018, 3 kríže, 1182 metrov nad morom, tak tajto ešte záznam nemáme. A tak toto tu vyzerá nádherná tabula, kde vidíme popísané všetky kopce. Ale to si potom až popíšem, že čo tam všetko je, ale aj z pamäti vieme niečo. Zvolen Salatín, keď sa oproti sebe díva ten najzdialenejší Salatín. Rakitov zľava, ideme zľava, aby sme som to neplietol, takže trošku Krížnej, Čierny kameň, Rakitov, Zvolen, pred Zvolenom samozrejme Pánsky diel, úplne v pohode, daný Salatín, Veľká Chochula a ďalej už nič nevidím, hej, takže takto to tu vyzerá, takže to je smer taký východ, severovýchod. A podľa mňa aj Bystrica, len to musíme ísť dole z tohto stolíka. Takže pozrieme si aj tie cedulky. Takže takto to vyzerá na troch krížoch. Sezóna je pripravená, môžeme prísť na bežkách, ale sneh radšej padá, nech tu, nie tu, ale radšej tu môže padať, ale nie v meste. A chata na hostinec aj 15 minút, Velestúr 15 minút. A takže ešte sa pozriem, to je to proti slnku, ale aspoň čo si by ste videli, že takáto symbolická stavba, tu je tri kríže. Takže takto to tu vyzerá. Pozrieme sa aj na tie kopčeky, možno ešte iného pohľadu. Pozrieme sa na Bystricu. Ako toto vyzerá, samozrejme Bystricu, dobre vidieť, pozrieme si aj tu. Takže viditeľnosť na posledne nie je veľmi, veľmi dobrá. Tak tu sa píše Kráľovú hlož, vidieť, Ďubier nevidieť, Kopok nevidieť, Skalka 1908 nevidieť, Suchý vrch nevidieť, Latibolská hla nevidieť, takže Kozí chrbát, kde sme boli s Michalom, tak áno, trošku vidieť. Veľká Chochula, áno, 1750 vidieť. A potom sú už také tri kopy, Pánsky diel, Ostrý vrch, Salatín, áno, takže Salatín je tam naozaj. A posledný najzápadnejší vlastne je Krížna, ale tu sme nevideli. Krížna 1574, Čierny kameň, to som hovoril, takže vidieť a stadiaľ to vidieť mesto Banská Bystrica, našu Sásovu, kde bývame. Takže toto bude určite patriť do tej dobrej zbierky našich video záznamov z hôr. Nie v zime, ale na jeseň, keď je naozaj taký pekný novembrový deň. Takže takáto cedulka tu je nádherná. Wow.